V tomto videu sa s vami chcem podeliť o náš rodinný recept na tradičný jablkový koláč. Možno ho poznáte pod názvom jablkové pité, u nás doma ho tiež voláme jablkový hnetený koláč. Na cesto budeme potrebovať 500 g hladkej múky, 150 g práškového cukru, 1 prášok do pečiva, trochu bourbonskej vanilky, polievkovú lyžicu kyslej smotany, 1 vajce a 2 žltky a 250 g masla. Všetky sypké suroviny nasypeme do väčšej misy a premiešame. Pridáme jedno celé vajce a 2 žltky. Ja som doma mala už len posledné 2 vajíčka, preto som dala o žltko menej. Pridáme lyžicu kyslej smotany a nakoniec maslo nakrájané na kocky. Maslo môžete vybrať v predstihu, aby zmeklo, ale nevadí, ak je rovno z chladničky. Pod prstami povolí, akurát ho treba o trošku dlhšie hniesť. Hotové cesto odložíme do chladničky. Na jablkovú náplň potrebujeme 1,5 až 2 kg jablk, cukor a škoricu. Jablká si umieme a ošúpeme. V tomto koláči mi veľmi chutí hrubšia jablková vrstva, preto vždy dávam 2 kg. Ak máte radi menej jablk, tak pokojne množstvo uberte. Ošúpané jablká nastrúhame na strúhadle nahrubo. Vyžmýkame ich od prebytočnej šťavy a dochutíme cukrom a škoricou. Cukor dávam podľa sladkosti jablk, teraz som dala asi 2 lyžice, škoricu približne pol až 1 čajovú lyžičku. Klasický plech s rozmermi 30x40 cm vymastíme maslom. Rúru si zapneme na 200 stupňov horný a dolný ohrev. Na pomúčanej doske rozdelíme cesto na polovicu. Každú rozvaľkáme na veľkosť plechu. Pri vaľkaní cesta si vždy priebežne cesto formujem do obdĺžníka tak, že zatlačím na boky.
Jeden plát cesta uložíme na plech. Ak cesto niekde prečnieva, odrežeme ho a doplníme tam, kde chýba. Na cesto rozložíme jablká a prikryjeme druhým plátom cesta. Cesto popicháme vidličkou. Pečieme vo vopred vyhriatej rúre na 200 stupňov 20 až 30 minút do zlata. Koláč necháme celkom vychladnúť, posypeme práškovým cukrom a môžeme podávať. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite lajkovať, komentovať a zdieľať recept a odoberať môj YouTube kanál Zo srdca do hrnca. Celý recept na jablkové pité alebo jablkový hnetený koláč nájdete aj na mojom blogu zosrdcadohrnca.sk.